Mixoval si teda frajersky, veľmi pekne, normálne, ďakujeme. Teraz sa budeme Kobe rozprávať, Bryant Romy, o šikane, pretože mám pocit, že toto slovíčko skloňujeme aj u nás v Teleráne veľakrát, ale stále mám pocit, že to nevymizne z našich škôl a možno aj zamestnaní. Jednoznačne. Dnes sa budeme s Radoslavom Tótom, ktorý je sociálnym pedagógom a už tu bavil párkrát u nás rozprávať presne na tému šikana. Je to dôležitá vec, ktorej aj tu v Teleráne, aj celkovo prostredníctvom činnosti nadácie Markíza sa veľmi, veľmi venujeme. Vítaj medzi nami, Rado. Prosím ťa, hneď... Pekné dobré ránko ti želáme. Môžeme začať tým, aby sme tak všeobecne školy. Zameriame sa na školy, pretože to je také najcitlivejšie prostredie. Ako môže rodič prísť na to, že jeho dieťa je obeťou šikany? Dá sa to hneď, alebo jednoducho je to proces, ktorý je trošku dlhší? Ono je to, presne ako si povedal, je to určitý proces, ktorý je dlhší, ktorý vlastne vyžaduje určité vlastne šetrenie zainteresovaných, ale hneď teda treba v úvode povedať, čo to vlastne teda tá šikana je, pretože na tom školskom prostredí veľakrát to, čo označíme šikanou, tá šikana nemusí byť hneď, ale môže ísť o nejakú srandu alebo doberanie si kamarátov, žiakov navzájom, ale prídeme ešte k tomu, že aký je tam vlastne rozdiel. Šikanu v každom prípade môžeme zadefinovať ako proste nejaké nežiaduce správanie, kde máme na jednej strane agresora, teda toho, čo šikanuje, a obeť, teda človek, ktorý je šikanovaný. A obeť má teda charakteristické znaky také, že sa nevie brániť, nemôže sa brániť, alebo sa nechce brániť z rôznych dôvodov. Dobre, a teda, ako si už spomínal, je to aj o tom, že deti sa doberajú navzájom, že si niečo povedia, že ty vyzeráš tak a tak, ale to ešte šikana nie je. Kedy je tá hranica? Kedy to už je šikana a kedy ja ako rodič si to mám všimnúť na tom dieťati? Tak tá hranica vlastne medzi šikanou a tým, že si robím z niekoho srandu, je teda naozaj veľmi tenká a základný rozdiel je v tom, že pri srande je obom zainteresovaným jasné, že ide teda o srandu. Ale keď náhodou prídeme do takého momentu alebo do bodu, kedy to už niekomu z tých dvoch teda není príjemné, tak tá druhá strana to akceptuje. A ak je ten človek ešte trošku tak inteligentnejší, tak ešte možno sa aj ospravedlní, že prepáč, toto som prepískla. Zatiaľ, čo pri šikane toto nehrozí. Naopak, tá tendencia toho šikanovania sa možno stupňuje a ešte, nedaj Bože, keď agresor má nejaké publikum okolo seba v podobe spolužiakov z triedy alebo spolužiakov alebo kamarátov z iných tried, a kde má možnosť ten agresor ukázať, že aha, tak dal som ho dole, proste som ten silnejší, tak toho tak vás ešte akoby viacej povzbudilo a ešte viac naloží na tú svoju obeť vlastne. To je ten základný rozdiel. Poďme sa teda baviť o obeti. Ja ako rodič, čo si mám teda na mojom dieťaťi všímať? Chodí domov v mlkve, nechce sa so mnou rozprávať? Zoberme si teda ten taký najideálnejší scenár, že rodič, keď aj nepoviem, že na 100%, ale aspoň na tých 95% pozná svoje dieťa, tak malo by si všimnúť, keď sa s tým jeho dieťaťom niečo deje. Proste mala by, keď je nejaká zmena v správaní, u toho rodiča by mala zasvietiť nejaká pomyslená kontrolka, že aha, niečo sa s mojím dieťaťom deje, správa sa v tejto situácii inak, ako sa správalo možno voľakedy. A konkrétne, keď mám byť konkrétny, tak to dieťa možno, keď sa aj išlo voľakedy do školy, tak zrazu sa do tej školy akoby neponáhla. Vymýšľať si všelijaké možno teda choroby, bolí ma zub, bolí ma brucho. Samozrejme, netreba to brať na ľahkú váhu, lebo môže to byť aj proste pravda. Ale keď sa niečo takéto opakuje dlhodobo, a tu treba zdôrazniť, že šikanovanie nie je jednorazová záležitosť, ale proste opakujúca sa a má proste stúpajúcu nejakú tendenciu a teda intenzitu. Takže keď vlastne dieťa, alebo sa proste nechce učiť, keď príde zo školy, je nervózne pri tej príprave na ďalší deň na vyučovanie, je možno také pláčlivé, smutné. A toto sú také znaky, ktoré by si ten rodič teda mal všímať na tom svojom dieťati. My sa samozrejme ešte budeme o tejto téme rozprávať. Ja iba pripomeniem telefonickú linku 02 682 7 a 44. Môžete telefonovať, môžete sa pýtať všetko ohľadne šikany, ale my teraz ideme von za Romanom, pretože si ideme čistiť a zveľaďovať trávnik. No jednoznačne, aj kosiť. Niektorí už majú to svoje prvé jarné kosenie za sebou. Dnes vám chceme dať nejaké tie dobré tipy, čo robiť.
Dobre ti želáme. Ďakujem pekne. Bola medzi nami Laura Onusko, naša hostka, ale my sa dnes rozprávame aj o veľmi vážnej téme a to je téma šikany. Áno, presne tak, pretože šikana, ako si už spomínal, my sme o tom rozprávali aj v predchádzajúcom vstupe, rozprávame o tom už niekoľko rokov a stále to nevymizne zo škôl a práve preto treba o tom rozprávať. Už sme si povedali, kedy teda si máme všímať dieťa, keď napríklad je mlkvé, keď napríklad nechce rozprávať s rodičmi, sa úplne inak správa. Vtedy máme spozornieť a možno, že sa pýtať, či sa niečo v škole nedeje. Áno, a Radoslav Tóth je sociálny pedagóg, človek, ktorý naozaj prichádza často do kontaktu práve s obeťami šikany, ale takto, ako Lenka opísala tieto stavy, tak dobre, to niekedy je na prvú, hej, že človek začne možno pozornejší rodičia, nie všetci rodičia sú až takí pozorní, zase férovo si musíme priznať. Si to všimnú, ale niekedy často, a to je to zákrát na tej šikane, že tie deti to potláčajú. Proste snažia sa tváriť často, všetko je v poriadku a to o to ťažšie sa to nejakým spôsobom dá odhaliť. Môžu aj učitelia v tomto smere byť nápomocní? Alebo iniciatívnejší? Ako to na tých školách funguje? Určite vlastne triedny učiteľ by mal byť ten prvý človek, ktorý by mal začať riešiť túto situáciu, respektíve mal by byť prvý, ktorý by mal byť oboznámený, že sa v jeho triede teda niečo takéto deje. A už potom je vlastne na tom triednom učiteľovi, či a ako vlastne bude takúto situáciu riešiť. No určite by takúto situáciu riešiť teda mal, ale stretávame sa aj s takými situáciami, že keď rodič už z minulosti nemá nejakú želanú alebo dobrú skúsenosť s triednym učiteľom, že takáto situácia alebo podobná už bola a nebola riešená podľa tak, ako by mala byť riešená, poviem to tak proste ten rodič môže kontaktovať hneď vedenie školy, že nejakým spôsobom toho triedneho učiteľa aj obíde. Stáva sa aj toto. Lebo niektorí, aj to som teda počula, že niektorí triedni učitelia povedia, áno, tak je tu šikana, zvykajte si na to, že musíte sa s tým nejakým spôsobom vysporiadať, čiže treba to napríklad aj obísť. Čo v prípade, ak som rodič a moje dieťa je práve ten agresor, ako sa k tomuto mám postaviť? Taká možno prirodzená prvá reakcia rodiča, agresora, je tá, že moje dieťa určite takéto nedie, že to by sme svoje dieťa teda inak vychovali. Ale keď už nejakým spôsobom teda buď ten triedny učiteľ alebo vedenie školy predloží rukolapný dôkaz, že teda dieťa je agresor, tak treba to povedať sklopiť uši a šúchať nohami, ako sa povie, a teda prijať to a riešiť to. Určite na mieste je rozhovor rodiča s dieťaťom. A keďže každé prečo má svoje preto, tak riešiť možno teda tie dôvody, čo ho vedie k tomu to dieťa, že šikanuje, alebo teda, že má potrebu šikanovať. Veľmi nebezpečné sú možno aj rovesnícke skupiny, kde takýto možno agresor už môže mať takú skúsenosť, že keď niekomu ublížil, tak dosiahol to, čo chcel. A ešte ako sme spomínali v tom prvom stupe, ak nedaj Bože, je tam nejaké väčšie publikum, kde sa môže tento agresor ukázať, tak ešte viacej ho to tak motivuje v úvodzovkách, aby bol ešte horší teda na tú potenciálnu obeť. Takže toto by sa určite vlastne stávať nemalo, ale rozhovor s dieťaťom a komunikácia je alfa omega všetkého, to je staré známe. Áno, áno. Pri tejto téme je zákerné to, že keď sa povie šikana, tak to sa nedá povedať, že toto je šikana. Jedna jediná vec, tých fóriem šikany je obrovské množstvo. Vo väčšine prípadov v médiách sa objavia tie najextrémnejšie prípady, či už nejaké hromadné bitky, ktoré sme tu aj videli, alebo nedaj Bože ešte naposledy šikana, ktorá prerástla až do samovraždy. Žiaka, to sú tie najhoršie, samozrejme. Najhoršie. A určite takým najhorším druhom šikany. Áno, väčšinou verejnosť, keď sa povie šikana, predstaví si tú fyzickú stránku. Niekto niekoho zbije. Ale ešte možno taká horšia a taká možno moderná šikana v odzovkách je kyberšikana. Čiže šikana v takom virtuálnom svete, počítače, notebooky, telefóny. A najhoršie a teda zradné je to teda najmä v tom, že tú invektívu, ktorú zraz zavesíme do toho virtuálneho sveta, na ten internet, tak vidí to oveľa viacej ľudí, ako napríklad pri nejakom fyzickom kontakte, kde to vidí možno pár ľudí. A najhoršie je v tomto virtuálnom svete pri tejto kyberšikane, že proste tá vec tam dlhodobo ostáva na tom internete a mnohí rodičia ani nevedia, alebo nemajú prístup k tým stránkam, ktoré ich deti možno sledujú a kde sa vlastne táto šikana odohráva. Čiže táto kyberšikana je v tomto taká zradná a taká najhoršia možno. Dobre, ale tam zostáva nejaká digitálna stopa. Minimálne to, že keď niekto niečo niekde zavesí, tak je dohľadateľné, kto to urobil, kto to zavesil. Alebo deti sú už v tomto smere tiež sofistikovanejšie a snažia sa obchádzať a robia to nejakým iným spôsobom, alebo ako to funguje toto? Určite a deti sú také vynaliezavé. Počul som napríklad teda taký prípad z jednej nemenovanej školy, že bola šikana aj učiteľa. Žiak nejakým spôsobom šikanoval učiteľa, to tým spôsobom, že nás profil toho dotyčného učiteľa
dal nejaký hanlivý text s profilovou fotkou toho vyučujúceho. A pritom to písal žiak. Čiže mu akože nabúrali jeho profil? Nejaký profil a proste boli tam také dosť také nepekné veci a ten dotyčný, teda učiteľ z toho vyšiel dosť nepekne. Musel sa to celé objasňovať a bolo to také trošku zdĺhavé, no. Už treba to samozrejme riešiť za každých okolností a teda ak chcete vedieť o šikane viac, môžete telefonovať na telefónne číslo 026827 a 44, ale hlavne o tom, akým spôsobom ju asi aj odhaliť, na čo si dávať pozor a potom aj aké sú tie najideálnejšie kroky na samotné riešenie, aj keď, ako ste počuli, je to jednoducho vec, ktorá asi tak sa veľmi rýchlo nestratí, ale treba o nej rozprávať, treba robiť všetko preto, aby sa... Ja by som aj pripomenula aj náš projekt Markizácky Odpíšeme ti, kde samozrejme tam nájdete rôzne linky, kde môžete bezplatne telefonovať a tí dotyční vám poradia. Naozaj tie možnosti, ako hľadať pomoc, je ich veľké množstvo, treba to využiť. To je apel na aj rodičov, aj na deti, aj na učiteľov samotných. Zbel, dnes sa rozprávame, inak vítam medzi nami ešte raz.